A čaute u mojho ďalšieho videa. A toto video bude aj s mojim bratom. Čaute. Takže budeme ochutnávať týchto gumených máckov. Majú byť štiplaví. Ale je to extrém štiplavé. No vidím. To povedzte, kameň, papier, nožnice, Kameň, papier, nožnice, kto to povedzte? Kameň, papier, nožnice. Kameň, papier, nožnice. Viec. Tu môžem mlieko potom. No, jaké to je. Tu máš mlieko. Mne tak boží srdce. Tak to neodporúčam. Lebo je to mega skvelé. Neodporúčam, máme to. Akože fakt. Kokos. Taká skvelé. No. Je to hrozne štiplavé. Fakt, to je hrozne štiplavé ľudia. Neodporúčal by som to. Ale si tu máme na trošku, aby nám to menej štiplavo, taký Máme tu ešte také tatísky, ale silové. máme mild, lebo nechcelo sa nám brať tie extrém, lebo extrém už sme chutnali veľakrát. Chceli sme vyskúšať dačo nové. Takže sme zobrali tieto syrové mild tatísky. A tu nám trošku schladí to. Ja trošku. Jak syrové guľky toto je. Syrové guličky, ale trošku čili dáme. Fakt len trošku. Je to akože fakt dobré. Porúčam to, ale My to odporúčame, je to veľmi fajné. a to porúčam nejaké zjeky, tak to veľmi štiplavé, tak to nám trošku schladí. A na čo som nemohol zabudnúť? Dajte odber a like, aby som čo najrýchlejšie prekonal hranicu 100 odberateľov. 100 000 odberateľov. Dúfame, že dosiahnem takedy 100 000. Takže dávajte odbery a lajky, veľmi nám to pomôže. Ďalšie bude také video, keď bude tu na 100 odbery. No, nie. Ďalšie video, také tu na podobné, bude, keď budeme mať 50 odberateľov. A veľmi vám ďakujem za 30 odberateľov na YouTube. Takže dajte odber A like. aby sme mali čo najrýchlejšie. 100 000 odberateľov. Takže čaute!